Pocity sú veľmi pozitívne, lebo v podstate Slovan je najväčší klub na Slovensku s bohatou históriou, takže je to určite pre mňa veľká výzva a teším sa na ňu. Pre teba asi aj dosť taká výrazná zmena, keďže ako si spomínal, že od 5 rokov prakticky celý ten život si bol v jednom klube v Michalovciach, teraz sa presúvaš výrazným spôsobom na západ do väčšieho klubu samozrejme, takže ako to vnímaš? Tak neodchádzalo sa mi veľmi ľahko s tým Michalovcom, lebo predsa tam som fungoval od svojich 5 rokov. Mal som tam veľa kamarátov, v podstate som poznal každého človeka v klube. Ale cítil som, že tá zmena už je na čase, aby prišla a veľmi rád, že sa udiala práve smerom do Slovana. Vieme, že prichádzaš ako ľavý obránca. Ak by si sa ešte možno tak bližšie mohol predstaviť fanúšikom, čo od teba môžu v zápasoch očakávať? Prevažne hrám na tom ľavom strane obrany a odo mňa čakať môžu tvrdého osobného súboje, kvalitný center a aj strela je dobrá, len keď sa k nemu musím najprv dostať. Tvoj prvý ligový zápas si odohral práve proti Slovanu, ako si na ňom spomínaš a je to asi taká aj pre teba taká zaujímavá súvislosť. V podstate áno, prvý aj posledný zápas za Michalovce som odohral proti Slovanu a na ten prvý nikdy nezabudnem, lebo som mal iba 17 rokov. A vtedy na mňa hral Filip Hloško, takže pre mňa to bolo niečo neskutočné. Aké sú tvoje ciele, s ktorými prichádzaš do Slovana? Prichádzam s cieľom, aby som zapadol čím skôr medzi chlapcov do partie a postupne začal zbierať tie štarty a hral tie ťažké zápasy. Tehelné pole, čo hovoríš na tento štadión, aj keď samozrejme už si na ňom hral? Je to krásny štadión, najkrajší na Slovensku, takže bude mi veľkosťou hrať na ňom domáce zápasy.